Takže, dobrý večer. Vážené dámy, vážení páni, veľká vďaka, že ste prišli, že ste prijali moje pozvanie. A dôvod, prečo som si vás dovolil pozvať na toto stretnutie, je relatívne jednoduchý. Jednoduchý, ale zložitý zároveň. Do volieb nám zostáva ešte zo pár týždňov. A koľko je to dnes? 29 dní? 30 je to dnes? Tak 30 dní. Takže do volieb nám zostáva už len 30 dní. A ja som presvedčený, že práve v tomto období, v období dôležitejšom ako inokedy, je nutné tak povzbudzovať diskusiu o tom, kam naša krajina smeruje. Čo sú priority pre našu krajinu, či ich vôbec máme pomenované, či dokážeme nájsť politickú zhodu na tom, čo Slovensko najviac potrebuje, ale nie len zhodu, ale aj politickú vôľu niečo s tým urobiť. A či sú politické strany pred voľbami ochotné prijať aj konkrétne záväzky. Možno ste odo mňa v minulosti často mohli počuť, že by som považoval za vážnu chybu, keby nám európska téma číslo 1, teda migračná vlna, utečenecká vlna, smerujúca do Európskej únie, úplne prekryla všetky naše domáce povinnosti, naše domáce problémy, alebo aby ich odsunula na okraj. Aby kvôli utečeneckej kríze sme sa nerozprávali o tom, aký dlh máme doma voči občanom. Aby sme nevyužili tento priestor na verejnú spoločnú diskusiu o tom, s čím treba na Slovensku pohnúť. A aj ako to spraviť. Lebo práve o to ide. A preto sa v tomto predvolebnom čase snažím takúto diskusiu o smerovaní našej krajiny povzbudzovať. A aj dnes tu s vami a ešte raz ďakujem, že ste prijali moje pozvanie. Dámy a páni, samozrejme, každý z nás, ako tu sedíme, dennodenne riešime, hovoríme o množstve tém a desiatkách čiastkových problémov Slovenska. Aj máme také svoje predstavy, čo chceme zmeniť a čo vylepšiť. A aj sa snažíme naše predstavy presadzovať, každý podľa svojich možností. Je to v poriadku, tak by to malo byť. Je to normálne. Každý máme svoje osobné, ale aj profesionálne priority. Ako prezident sa veľa venujem súdnictvu, všeobecnému aj ústavnému. Pripomínal som povinnosť súdnej rady, aby prijala napríklad etický kódex sudcu. Koncom minulého roka sa tak stalo a bol prijatý kompromis medzi rôznymi názormi v súdnej rade a uvidíme, ako účinne sa začne uplatňovať. Možno ste zachytili, že od môjho nástupu do funkcie som sa snažil a snažím sa o to, aby sa z ústavného súdu stala skutočne vážená a spoľahlivá inštitúcia. Aby na ústavnom súde pôsobili skutočné autority. Žiaľ, samotný ústavný súd tomu svojimi protichodnými rozhodnutiami vôbec nepomáha. Ide to ťažko, ale určite budem v tomto boji pokračovať a určite nepoľavím. Dámy a páni, zdá sa mi asi správne na tomto mieste môjho vystúpenia sa priznať, že ja som takým svojím založením životný optimista. Ja opakujem a budem opakovať, že žiaden boj nie je prehratý, kým ho sami nevzdáme a nič nie je dané, kým sa s tým sami nezmierime. Každý z vás, ktorí ste tu prišli, zvádzate svoj súboj za množstvo užitočných vecí. Zdá sa mi ale, že tak spoločne, všetci spoločne ako spoločnosť si možno málo kladieme otázku, či naša krajina potrebuje vylepšiť pár desiatok čiastkových vecí,
alebo či sme v situácii, keď potrebujeme zase raz poriadne pridať. Sústredenie a cieľavedome. Skutočne s niektorými vecami naozaj pohnúť. Otázka, ktorú kladiem, môže znieť aj trochu inak. Či znova tak trochu nežijeme z minulosti? Či sa tak neuspokujeme len s údržbou prítomnosti v niektorých smeroch lepšie a v niektorých smeroch horšie? A málo myslíme na budúcnosť, ktorú aj sami sebe, aj našim deťom pripravujeme už dnes. Dámy a páni, asi so mnou budete súhlasiť, že najväčším darom a pokladom Slovenska sú naši ľudia. A vždy boli. Vynaliezavosť, vynachádzavosť, energia, iniciatívy a projekty, ktoré dnes posúvajú Slovensko. Tu u nás doma. Slovensko je ale aj dnes rodiskom veľkého množstva ľudí, myšlienok a projektov, ktoré víťazia aj v najprísnejšej svetovej konkurencii. Na jednej strane sme oprávnene hrdí na našu krajinu, na to, čo sa Slovensku podarilo za 25 rokov. Zároveň sa mi ale ako keby zdá, že zabúdame na to, prečo sme to dokázali. Ako sme to dokázali. A podľa mňa sme ako krajina dokázali naozaj veľké veci preto, lebo sme verili, že sa nám to môže podariť. A podarili sa nám preto, lebo si Slovensko v tom, ktorom období dokázalo sformulovať cieľ. Sformulovať cieľ, za ktorým ide a priority, ktoré nás k tomu cieľu dovedú. Dnes sa mi zdá, ako keby sme tak strácali vieru, keby sme sa tak potácali a hľadali znova svoj smer. Keby sme strácali vieru, že dokážeme znovu pridať a pohnúť s niektorými problémami ozaj tak významnejšie. A tiež sa mi niekedy zdá, že ak nejaké priority máme, tak keby sme dokonca zabudali, prečo ich vlastne máme. Dámy a páni, minulý rok sme ako krajina uzavreli s tým, že z hľadiska základných ekonomických ukazovateľov Slovensko dosahuje ozaj skutočne slušné výsledky. Počet ľudí bez práce sa znižuje a hospodárstvo rastie. A priaznivý vývoj ekonomiky by mal pokračovať aj v najbližších rokoch. Ale buďme triezvi. Do príchodu ekonomickej a finančnej krízy bolo Slovensko široko ďaleko najrýchlejšie rastúcou ekonomikou vrátane nášho bezprostredného okolia. Dnes sme v porovnaní s našim bezprostredným okolím tak plece pri pleci a niektoré okolité krajiny v rokoch od krízy už rástli a rastú rýchlejšie. Napriek tomu ale by sme mohli a mali skonštatovať, že sa nám darí dobre. Nedávna finančná kríza Slovensko a našich ľudí zabolela oveľa menej ako v mnohých iných krajinách Európy. Kríza nám nerozvrátila ekonomiku, ale so štátnym dlhom kvôli odstráneniu dopadov finančnej krízy sme sa dostali na úroveň 55% HDP. Problém je v tom, že tento náš vankúš, to, čo sme mali, takú tú rezervu, ktorú sme spotrebovali, tak ten vankúš, ktorý sme mali, sme stratili. A čo je dôležité si uvedomiť, že nikto z nás nevie kedy. Nikto nevie prečo. A aká bude silná, ale jedno vieme dnes určite. Ďalšia kríza zase niekedy príde. A preto by sme práve teraz, keď ideme do ekonomicky lepších časov, by sme mali na to myslieť a myslieť na to, čo s týmto rastom teraz, keď sa nám darí, čo dokážeme urobiť a na čo tento rast využiť. Privítal som preto, že si vláda pred vyššie rokom postavila si prioritu, že Slovensko dosiahne vyrovnaný rozpočet v roku 2017. Že sa tento ekonomický rast využije na vyrovnané hospodárenie. Žiaľ, medzičasom sa táto ambícia posunula na rok 2018 a ja mám vážnu obavu, aby sa vôľa po vyrovnanom rozpočte postupne nevytratila zo zoznamu priorít, čo je mimochodom osud mnohých priorít, aj ktoré sme mali v minulosti u nás. Od diaľnic cez celé Slovensko,
až cez e-government, cez e-health, elektronické zdravotníctvo. Často počujem, že ľudia hovoria a majú pravdu. Slovensko je krajina, kde sa všeličo začne. Minie sa na to veľa peňazí, ale veľmi málo sa to skutočne z toho aj dokončí. Aj kvôli tomu ľudia strácajú vieru, že sa u nás môžu veci naozaj pohnúť významne. A ja som presvedčený o tom, že práve toto musíme prekonať. Som presvedčený, že si musíme rozumne vybrať priority, v čom a prečo potrebujeme a musíme na Slovensku pridať. Naozaj pridať. Vážené dámy a páni, na Slovensku mali ľudia vždy jeden dobrý inštinkt. Povedal by som, že historicky a tradične mali taký dobrý inštinkt. Akokoľvek boli chudobní a akokoľvek aj sami nevzdelaní, tak rozumeli tomu, že najlepšie, čo môžu urobiť pre svoje deti, aby sa im žilo lepšie, bolo umožniť im získať vzdelanie. Šetrili si, odriekali, aby mohli poslať deti do škôl a na tej najnižšej úrovni vzdelávania na základnej škole bol v minulosti jedným z najváženejších autorít v obci práve učiteľ. Keď som sa rozhodol kandidovať za prezidenta a keď som do funkcie nastúpil, bolo jednou z mojich priorít obrátiť pozornosť vlády ako aj spoločnosti viac na vzdelávanie. A budem k vám úprimný, vtedy som mal na mysli hlavne vysoké a stredné školstvo. O nich sa aj najčastejšie hovorí a píše. Počas zhruba roka, po mnohých návštevách škôl všetkých stupňov, po rozhovoroch s desiatkami profesorov, študentov, pedagógov, ale aj po mnohých dlhých debatách s expertmi, analytikmi, potom všetkom som dospel k presvedčeniu, že aj v oblasti vzdelávania si musíme dokázať postaviť prioritu. A tou prioritou, podľa mňa, čím by sme v školstve mali začať a čo by sme si mali postaviť, je základné školstvo. Myslím, že u nás stále pretrváva predstava z minulosti, kedy sme naše základné školstvo považovali za kvalitné alebo vyhovujúce. Toto si u nás stále myslí veľa ľudí. A že si s takýmto školstvom vystačíme aj do budúcnosti. Ale dnes sa svet mení takým tempom, aký sa v minulosti nikdy nemenil. A menia sa aj nároky na vzdelanie, na prípravu na tento svet už od malička, na základnej škole. A nehovorme o tom, že tie nároky sú vyššie, lebo sú a boli rovnaké ako aj v minulosti. A to je pomôcť pripraviť človeka na život. Vedomosťami, schopnosťami a zručnosťami orientovať sa vo svete okolo seba. Ale svet je už dnes iný, ako bol pred 20 rokmi. A čo vieme z istotou povedať, že v čase dospelosti našich detí už zase bude celkom iný. Náš problém je v tom, že nepovažujeme za varovné dokonca ani v priemere zhoršujúce sa výsledky oproti minulosti. Už dnes sa prepadáme vo všetkých európskych a svetových porovnaniach. Základné školy a učitelia nemajú podmienky, aby sa mohli systematicky a dostatočne venovať napríklad deťom nadaným. A ukazuje sa tiež, že horší alebo zlý sociálny pôvod dieťaťa je dnes ako keby predpokladom pre zlé výsledky dieťaťa. A to je niečo, čo musí byť pre modernú krajinu nepriateľné a zahambujúce. Nedokážeme dynamicky meniť, čo naše deti potrebujú a čo ich v skutočnosti učíme a nie sme schopní ani meniť spôsob výučby. Memorovanie často povyšujeme nad kreatívne rozmýšľanie a objem vedomostí nad účel a možnosti využitia. Toto nie je kritika učiteľov. Obetavých a spoločensky mnohokrát nedocenených. Hovoríme o možnostiach, ktoré im štát vytvára a ktoré majú. Hovorím o tom, že vzdelaniu treba vrátiť rešpekt a učiteľom treba vrátiť úctu. Hovorím aj o nárokoch, ktoré na učiteľov kladieme. A toto sa nezmení,
pokiaľ neurobíme vzdelávanie a zvlášť základné školstvo, ale podčiarkujem aj nároky, ktoré na neho kladieme, skutočnou prioritou Slovenska, našich vlád, ale aj celej našej spoločnosti. Dokiaľ nepochopíme, že už dnes strácame tempo. O základných školách hovorím hlavne preto, lebo tam sa problém začína a tam ho aj treba začať riešiť. Ale samozrejme, zmeniť spôsob a obsah vyučovania musíme aj na stredných školách. Vysoké školy potrebujú na jednej strane stabilitu, napríklad pri financovaní výskumu, na druhej strane musíme viacej podporovať kvalitné vysoké školy a poviem veľmi otvorene, a som silne o tom presvedčený, že tie nekvalitné by podľa mňa mali jednoducho zaniknúť. Vzdelávanie je najdôležitejšia investícia, ktorú môžeme urobiť sami pre seba. Každý pre svoju rodinu a spoločne pre svoju krajinu. A už ju nesmieme odkladať, musíme to skutočne začať robiť už dnes. Lebo inak pripravujeme o lepšiu budúcnosť desiatky tisíc detí. A oberáme Slovensko to najcennejšie, čo máme. Dámy a páni, druhou, ak nie úplne prvou prioritou, ktorú chcem aj dnes zopakovať, je zdravotníctvo. Budem stále tvrdiť, že štát a jeho inštitúcie sa nemajú na čo vyhovárať. Majú priamy vplyv na 80% zdravotníctva a prostredníctvom regulácií na 100% zdravotníctva. Štát voči vlastným občanom v tejto oblasti dlhodobo a zahanbujúco zlyháva, a považujem za vec základnej úcty budúcej vlády a parlamentu voči ľuďom na Slovensku, aby sa zdravotníctvo skutočne stalo najvyššou prioritou. Zdravotníctvo je všade na svete veľká a zložitá téma. Lenže my sme sa v priebehu rokov dostali do situácie, že u nás v zdravotníctve nemáme to, čo sa tak s obľubou hovorí, systémový problém. Náš problém je v tom, že u nás v zdravotníctve v princípe nemáme skoro vôbec žiaden systém. My máme v systéme zdravotníctva hlavne jednu džunglu, silné lakte jednotlivých aktérov a samozrejme známosti. Stále nám chýba transparentné, jasné a spravodlivé financovanie našich nemocníc. Sme poslednou krajinou Európskej únie, ktorá nezaviedla systém DRG, to je platba na diagnózu pacienta a liečenie, aby namiesto neprehľadného financovania na každom mieste Slovenska, v každej nemocnici a u každého pacienta bola garantovaná rovnaká úhrada na jeho liečenie. Osobitným problémom je rozhodovanie a konanie Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Chýbajú jasné, transparentné pravidlá pre uzatváranie zmluv s poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti. V tomto sektore, kde hovoríme o tom najcennejšom, čo máme v našom zdraví, by uzavretie zmluvy a podmienky nemali byť vecou šikovnosti, známosti alebo nejakej inej sily. To všetko, o čom hovorím, samozrejme nie je univerzálny liek na všetky problémy nášho zdravotníctva. Ale dnes už je to taká, doslova, prvá pomoc. Prvá pomoc, bez ktorej ani neprekročíme ani len prach základných pravidiel, elementárneho poriadku a transparentnosti v našom zdravotníctve. Pomoc, ktorá by sa mala stať jednou z najvyšších priorít budúcej vlády a parlamentu, pretože ide o život a zdravie našich občanov a teda ide aj o základnú dôveru občanov v náš štát. Dámy a páni, zaznamenal som, že ma občas kritizujú, že vo svojich verejných vystúpeniach málo používam slovo korupcia. Isté, že? Ako by sa to ale všetko to, čo sa deje v zdravotníctve, mohlo diať, nebyť práve korupcie, rodinkárstva, klientelizmu. A ja som presvedčený o tom, že odsúvanie projektov a riešenie problémov v zdravotníctve, ktoré by zaviedli poriadok,
sú práve výsledkom týchto negatívnych javov. Korupcia funguje tam, kde chýbajú jasné a transparentné pravidlá. A za svoju úlohu považujem práve to, že budem vytvárať tlak na to, aby ich politici zaviedli. Chcem povzbudiť a prispieť k takej verejnej objednávke, k zadaniu od ľudí, aby sa zdravotníctvo stalo prioritou predvolebného záujmu. Aby sa ľudia teraz pred voľbami pýtali, k čomu sa politické strany a ich kandidáti zaviažú. Ale aby tieto záväzky boli úplne konkrétne a jasne merateľné. Aby sa ľudia pýtali na to, akí ľudia budú po voľbách na zodpovedných miestach tieto záväzky uvádzať do života. Aby som takúto verejnú objednávku povzbudil a zdravotníctvo, aby sa stalo prioritou budúceho parlamentu a budúcej vlády, a ja som presvedčený, že zdravotníctvo by malo byť aj osobnou prioritou budúceho premiéra. Pretože si myslím a som presvedčený, že situácia v našom zdravotníctve je taká vážna a zmeniť ju bude tak komplikované, že bez energie a spoločného úsilia najvyšších politických autorít to proste nepôjde. Vážené dámy, vážení páni, priatelia, pred koncom minulého roka som dostal otázku, či moje aktivity v tomto období, v tomto čase a takéto stretnutia ako dnes znamenajú, že robím nejakú predvolebnú kampaň. Áno, je to kampaň. Je to kampaň za to, aby ľudia išli voliť v čo najväčšom počte, aby kládli sebe aj kandidátom otázky, čo majú byť priority našej krajiny. Keby som mal za seba odpovedať na otázku, čo by malo byť hlavnou témou týchto volieb, tak moja odpoveď znie: Slovensko potrebuje pridať. Vybrať si priority a zaviazať sa, že nimi pohneme. Bez ohľadu na to, akú bude mať Slovensko vládu po marci tohto roku. Pretože ľudia sú najväčším darom Slovenska a my sa musíme starať o to ich najvzácnejšie, o ich zdravie a musíme myslieť na to, čo je pre ľudí najcennejšie a pre našu budúcnosť najcennejšie, a to je vzdelanie. A ja chcem pre takúto diskusiu a takúto verejnú objednávku získať aj vás, ktorí ste dnes tu. Každý z vás, ako tu dnes sedíte, máte za sebou pozoruhodné výsledky v tom, čo robíte. Máte vo svojom okolí, aj v širšom spoločenstve, autoritu. Chcem vás poprosiť, požiadať, aby ste svoju autoritu použili práve v tomto čase. Tak, aby zodpovední politici, bez ohľadu na to, ako rozhodnú voliči, cítili tlak a jasnú požiadavku na zlepšenie priamo od ľudí, priamo od občanov. Aby nemohli tvrdiť, že neexistuje verejná objednávka na zmenu. Aby vedeli, že takáto objednávka existuje a ľudia budú na jej plnenie nároční a budú očakávať jednoznačné výsledky. Aj dnes potvrdzujem, že ako prezident nebudem dnes a do volieb nikomu radiť, koho má voliť. Chcem aj v tomto predvolebnom období ustrážiť nadstraníckosť prezidenta a verím, že aj politické strany budú v kampani túto nadstranickú pozíciu prezidenta rešpektovať a že jej takto rozumejú. Budem ale nabádať občanov, aby sa nevzdávali svojho volebného práva. Budem pripomínať, že toto je náš štát, naša republika a naša spoločná zodpovednosť. Ďakujem vám a teším sa na diskusiu a na vaše otázky. Ďakujem.